Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, príjemný dobrý večer vám aj vám. Milí priatelia, dnes začneme naozaj veľmi kurióznou témou. V kansaskom meste Wichita funguje zákon, podľa ktorého ako dôvod rozvodu nemôže ani jeden z dvojice uviesť svokru. To je, akékoľvek by ste s ňou mali nezhody, akokoľvek by vám pila krv, súd vám to ako argument neuzná a nerozvedie vás. Tam by som nechcela žiť. No, dnes budú glosovať svokra pani Olga Feldeková. Viacnásobná svokra. A pani Tomáš Hudák. Samotrnka. A Marian Leško. Tak ja myslím, že lepšia svokra ako som ja ani neexistuje. Nepochybuje nikto. Ale teraz som si spomenula na jeden vtip. Dvaja kohúti stali pred kuchynskými dverami a jeden kohút hovorí, ako tu úžasne vonia, nevieš, čo varia? A ten druhý hovorí, tvoju svokru s rýžou. Nevesta mojej kamarátky mi hovorila, že ja znesiem, keď mi komár pije krv, ale keď mi to pije svokra, tak ma ide poraziť. Není to sexizmus, že na svokru sa vyhovoriť nesmú, ale na svokra, hej? Ty si ženatý človek? Ja práve, že som ženatý človek. Ja som so svokrami nemal nikdy problém, ani tými budúcimi bývalými, lebo mne chutí. A to zahládza všetky možné prieky, lebo všetko... ja som si pýtal vždycky duplu u svokry a tým pádom akože bola vojnová sekera naveky zakopaná. Ale mne to príde nefér, že sa nemôžu vyhovoriť na... Že na svokra sa môžu vyhovoriť, vieš? Čiže potom, jak to pri tom súde prebieha, aj, že prečo sa chcete rozviesť? No, kvôli svokrovi. A že čo robil? No, stále nám flala do všetkého. Vieš čo, keď sa tak na teba dívam, tak tú duplu nechceš iba od svokry. To máš, Olinka, sa tú pravdu. Nechcem povedať, že ťa priamo napadla, no ale ja chcem ešte medzi, kým vy poviete, sa chcem do toho vmiešať, lebo to, čo ja poviem, je hrozné v podstate, ale je to tak. Je to tak. Najprv by ma zaujímalo, že ako to vlastne vzniklo, ten pojem, hej, tá prvosvokra, alebo prasvokra, tá zlá. Vieš, Adam v raji ju nemal. Adam v raji ju nemal. Vidíš, no. Že kde to, kedy sa to začalo? Preto tam bol raj. Tá zlota, nie, že svokra musí byť zlá, tak to by ma jednak zaujímalo. Ale to je od slova svorka. Môže byť, ale svorka nemusí byť vždy zlá, ale to hrozné, čo chcem povedať je, že máme naozaj dobrého kamaráta, ktorý má tú smolu, že teda fakt nemá šťastie na svokru. To sme zažili aj my a tak, takže mu verím. Veľa už konfliktov všelijakých, takže on tvrdí, nech mi je odpustené, on tvrdí, že svokrine jazyky by sa nemali predávať v kvetinárstve, ale u mesiara. Je to parádny výrok, podľa mňa parádny, a všetky dobré svokry, ak také sú, nech mi odpustia. Mám známeho chirurga, ktorý raz mal operovať svojho svokra. Oni veľmi dobre spolu vychádzali, ale svokor si povedal, že zažartujem si pred operáciou, tak mu povedal, Pálko, ja viem, že my sme kamaráti a že ty urobíš to najlepšie, čo v tebe je, tá operácia dopadne dobre, len pre istotu ti chcem povedať, že keby sa mi, nedaj Boh, niečo stalo, tak matka určite bude chcieť žiť s dcérou. Tak sa tak zľakol a povedal, dobre, keď ty žartuješ, tak aj ja, a povedal svokrovi, až teraz sa mi roztriasli. No. Inak, podľa mňa už teraz vieme, že v ktorom mestečku
vyčítať je to. Ano. Vznikol ten diplomatický výraz ako dôvod na tie rozvody, lebo veď tam sa išli rozvádzať, oni tak hovorili, tak čo tam dáme ako dôvod? No však pravdu, že svokra, ale to nemôžeme podľa platných zákonov. Jaj, tak napíš neprekonateľné rozdiely. To je podľa mňa to, ale ja si pamätám, že tiež, ak si vravil, že jak sa zvyklo žartovať, môj otec raz tak tiež zažartoval, lebo sa bavil s kolegom a ten sa, mali sme tiež svokru v nemocnici a tak sa pýtal, že jak sa darí svokre a tak a táto hovorí, že no už zajtra, najneskôr pozajtra ju pustia domov. A to bolo tak, že len teraz tam išla, on, že ako to? A táto vraví, no lekár vravil, že sa máme pripraviť na najhoršie.